Keď som začínal v biznise, tak na pohovor alebo školenie bolo treba často prejsť aj niekoľko desiatok kilometrov, čo zabralo niekedy aj celý deň. Vtedy by nám ani vo sne nenapadlo, že sa budeme vedieť spojiť zo všetkých kútov sveta naraz a ušetriť tak kopec času, keďže čas je tá najdrahšia komodita. To, že ste tu, môže mať viacero dôvodov. Buď ste našimi klientmi, preto aj touto cestou vám ďakujeme za prejavenú dôveru, alebo ste jednoducho človek, ktorý dokáže rozpoznať prichádzajúce príležitosti. Čo myslíte? Prečo ľudia chodia do práce? Prečo chcú zarábať peniaze? Odpoveď je prostá. Chcú si splniť svoje túžby a ciele, chcú si jednoducho zvyšovať svoj životný štandard. Jednou z možností je mať aj svoje vlastné podnikanie. Predstavte si, že máte svoj vlastný obchod. Čo by ste v ňom chceli predávať? Aký produkt? Úplne ideálne by bolo niečo, čo chce každý, že? No a našim produktom je zvyšovanie životného štandardu a priznám sa, nepoznám nikoho vo svojom okolí, kto by to chcel naopak. V MyLife na to využívame dve možnosti. Prvou je využívanie našich služieb ako klient a tou druhou je spolupráca. Čo myslíte? Ktorá z možností je efektívnejšia a rýchlejšia? Určite tá druhá, a to nie len z dôvodu, že za spoluprácu máte viac ako slušne zaplatené, ale hlavne z dôvodu, že model, ktorý sme nastavili v MyLife, je zameraný na partnerstvo, čo znamená, že celý zisk sa rozdeľuje medzi našich všetkých produktívnych spolupracovníkov. Tento model je naozaj jedinečný, pretože ho nikde na Slovensku nenájdete. Asi mi dajte za pravdu, že prostredie, v ktorom človek pôsobí, je veľmi dôležité a určite ste už počuli, že sme priemerom 5 ľudí, s ktorými najčastejšie trávime svoj čas. Preto je veľmi dôležité mať po svojom boku seriózneho partnera, ktorý zdieľa podobné hodnoty ako my. Tak ako aj v prírode, aj v bežnom živote na to, aby veci fungovali ideálne, musia byť v rovnováhe. Keď fungujú vzťahy v rodine a máte dostatok času a peňazí na to, aby ste robili veci, ktoré máte radi, a aj vás vnútorne naplňajú, tak je veľmi pravdepodobné, že aj v práci sa vám darí oveľa viac, no a naopak. Môžete si dnes úprimne povedať, že to máte naozaj takto? Pre nás je žiť život v rovnováhe jednou zo základných hodnôt a aj preto je súčasťou nášho loga. Vďaka našim automatizovaným procesom vedia klienti aj kolegovia pracovať a žiť svoj život v rovnováhe s ľahkosťou a s úsmevom. Na to, aby sme ale vedeli, ako si zvyšovať ekonomický štandard, potrebujeme situáciu najskôr zanalyzovať a vyhodnotiť. MyLife na to využívame 6 stupňov ekonomického štandardu. Počas toho, ako vám ich stručne opíšem, skúste sa zamyslieť, kde sa aktuálne nachádzate a kam smerujete. Úplne na samom spodku tejto stupnice je ekonomická tragédia. Je to stav, v ktorom spravidla subjekt zápasí s vážnymi finančnými problémami, nezriedka má na krku exekúcie a ďalšie vážne problémy. Táto situácia často končí úplnou stratou majetku, prípadne vyhlásením konkurzu. Je to skupina, ktorej vieme pomôcť iba limitovane. Ďalším stupňom je ekonomická závislosť. Sú tu subjekty, ktoré fungujú hlavne vďaka dotáciám svojej rodiny alebo štátu, sú to poberatelia rôznych dávok alebo štipendií. Príkladom sú študenti, mamičky na materskej, prípadne dôchodcovia. Tento stav je zvyčajne dočasný. Tretím stupňom je ekonomická nepohoda. Tam sú všetci tí, ktorí síce dokážu pravidelne zarábať peniaze, ale všetky ich príjmy sa často spotrebujú na výdavky a nie sú schopní vytvárať rezervy. Tu je veľmi nebezpečné zotrvávať, pretože v prípade akejkoľvek nečakanej situácie sa vedia veľmi rýchlo dostať do čiernej zóny. Oveľa príjemnejšie je byť v druhej polovici stupnice, a teda byť v ekonomickej pohode. To je situácia, kedy máte rezervy aspoň na 6 mesiacov a dokážete vytvárať prebytok. Ak by sa teda váš príjem znížil alebo úplne zastavil, ešte pol roka dokážete normálne fungovať. Pol rok je dostatočne dlhý čas na to, aby ste situáciu vyriešili. Preto je ideálne mať rezervy aspoň na niekoľko rokov. Predstavte si, že si môžete dovoliť oddychnúť na rok, na 2, robiť iba to, čo vás baví a nestarať sa o peniaze. Máte pokryté všetky výdavky na svoj životný štandard, môžete cestovať alebo robiť čokoľvek iné, čo vás naplňa. U priemerného Slováka sa v tejto kategórii pohybujú rezervy na úrovni okolo 100 000 eur. Tomuto hovoríme ekonomická nezávislosť. Cieľ, kam by sa chcel dostať každý, je ekonomická sloboda. Základom byť na tejto stupnici znamená mať z pasívnych príjmov pokrytý svoj životný štandard a robiť to, čo vás baví. Môže to byť napríklad príjem z prenajmu nehnuteľností, výnosy z investícií alebo dividendy z podnikania. Už iba vybrať cestu, ktorou chcete ísť. Spolupráca môže mať dve formy, byť aktívna alebo pasívna.
Pasívna je naša typerská služba, s ktorou takto spolupracujeme so stovkami Slovákov. Ten aktívny spôsob je využitie pracovnej príležitosti za predpokladu, že sa vám podarí prejsť výberovým procesom. Ale ako to vyzerá v praxi? Jednou z činností, okrem správy majetku a zvyšovania ekonomického štandardu, je aj znižovanie existujúcich výdavkov. Aby ste mali aspoň aký taký prehľad, tak klient, ktorý má 100 000-ovú hypotéku a využíva naše služby komplexne, tak v priemere vieme urobiť úsporu v jeho rozpočte okolo 165 eur za mesiac. To je približne 2000 eur ročne, ktoré by zbytočne skončili v inštitúciách, tak to môžu skončiť v rodinnom rozpočte. Možno si kladete otázku, aká je výška odmeny. Ak by ste takéhoto klienta odporúčili ako tipper, tak vaša odmena by bola približne 300 eur. V prípade, že by ste sa rozhodli zabojovať o post nášho kolegu a prejete výberovým sitom, odmena za takého istého klienta je vo výške od 1500 do 2700 eur podľa pozície v pláne kariéry MyLife. Teraz určite rozmýšľate, koľko klientov by ste vedeli stihnúť v mesiaci. Obmedzenia neexistujú. Nemáme žiadny maximálny limit. Naše 3 veľké celoslovenské exkluzívne spolupráce, o ktorých sa dozviete podrobnejšie neskôr od vašich mentorov, nám generujú viac ako 1500 klientov mesačne, čo znamená, že je tu obrovský priestor na vytváranie nových tímov. Počas výberového procesu spoločne zistíme, či spĺňate kritériá stať sa buď špecialistom, alebo máte ambície a predpoklady na to vytvárať a manažovať regionálne pobočky pre úspešných kolegov vo vašich mestách a regiónoch. Kde som pracoval pred financiami? Ešte predtým, ako som dostal príležitosť v podstate mákať na sebe v tomto úžasnom biznise, tak som bol študent strednej školy a pracoval som príležitostne na stavbách a občas teda ako tenisový tréner. Bol som hercom v malom profesionálnom divadle. Pracovala som 5 rokov v banke. Moja kariéra, predtým ako som teda začal podnikať vo financiách, bola teda v rodinných firmách a úplne posledná bola teda ako fleet manažer v doprave. Ako tínedžer som sa obzeral po rôznych podnikaniach, vyhľadával som možnosti, zaujímali ma peniaze, ako fungujú dane, investície. Hoci som sa snažila rozvíjať svoje zručnosti a prispievať k tímu, cítila som, že moje možnosti sú obmedzené. A vnútorne som zápasil s tým, že teda moja snaha nebola ocenená, či už v kariére alebo finančne. Nemal som dostatočnú podporu a vedenie. A stále som narážal na nejaké bariéry, ktoré ma brzdili. Zhodou náhod som sa dostal medzi ľudí, s ktorými momentálne spolupracujem a sú moji nadriadení. No a tento môj nadriadený mi hovorí, vieš čo, takto, poď sa k nám pozrieť do kancelárie, uvidíš, či sa ti bude páčiť tá naša práca a tak ďalej. A našli si ma na profesii a hodnotovo to bolo to, čo som potreboval. A dnes robím to, čo pre mňa nie je prácou, ale poslaním. Pomáham ľuďom. MyLife bola v prvom rade výzva. Po roku v inej spoločnosti to znamenalo aj výjdenie z určitej komfortnej zóny. Možnosť pracovať v prostredí, kde nie som obmedzovaná ani brzdená v podnikaní, je pre mňa veľmi dôležitá. Uvidel som, že toto je sektor, kde sú neobmedzené príjmové možnosti a taktiež ten kariérny rast je tu absolútne neobmedzený. Je to niečo, čo na trhu neexistovalo a je unikátne. To, aby som nebol nikým obmedzovaný alebo brzdený v podnikaní a mal bezkonkurenčné podmienky, vedel sa podieľať na vytváraní procesov, mohol byť skutočným akcionárom, mal podporu, ako som nikde inde ešte nevidel, a mal na druhú stranu istoty, že to, čo vybudujeme, naozaj moje, a mal garancie, je v skutku nevydané. Učí nás, ako komunikovať, ako byť dobrými manažérmi, lídrami, možno aj lepšími ľuďmi, aby sme mali taký ten ľudský a normálny prístup. Biznis nie je vždy na tom prvom mieste, niekedy ten ľudský pohľad je dôležitejší a toto nás učí. MyLife je miesto, kde to svoje podnikanie budujem s absolútnou ľahkosťou, že tu mám okolo seba fakt ľudí, s ktorými si dôverujeme a vytvárame spoločné hodnoty. Stretol som sa teda v živote s veľa inteligentnými a šikovnými ľuďmi, ale takáto koncentrácia inšpiratívnych ľudí v jednej firme je niečo výnimočné. Je to model, ktorý mi poskytuje pocit naplnenia a motivácie. V neposlednom rade som naozaj rád, že množstvo ľudí sa k nám pridáva, pretože sú to noví ľudia, nové tváre s novými skúsenosťami. Ešte keď si spomeniem na to, ako som v podstate začal, prišiel som domov teda nadšený, keď som býval vtedy s maminou, tak mamine som teda povedal, že ako mám perfektnú príležitosť, že proste chcem makať vo financiách, pomáhať ľuďom a tak ďalej. A ako som nadšene rozprával, tak ma vlastne stopla, že nič také nebudeš robiť, pretože ja som to v minulosti robil a sklamala som sa neviem čo. Čiže keby v tom čase proste ju fakt počúvam a nestojím si za svojím, keď som bol potom presvedčený, tak dnes neviem, kde by som bol. A teda tým, že som si za tým naozaj stál, tak proste som sa dokázal posunúť ďalej aj finančne, aj osobnostne a dneska je doslova hrdá na to, že som to rozhodnutie spravil, vtedy som bol teda taký tvrdohlavý. Možno sa budete stretávať s nejakými pochybnosťami, či vôbec teda
toto, čo robíte alebo do čoho sa púšťate, či je to správne, ale v podstate je to prirodzené. Čokoľvek, do čoho nového sa pustíte, tak budete mať pochybnosti. Vec, ktorá je z mojej strany podstatná pri začiatkoch, hlavne keď začínate v niečo, čomu nerozumiete, je mať po boku niekoho, kto vám pomôže. A tu sa môžete na nás spoľahnúť, že budete mať mentora, ktorý vás prevedie teda k tomu, aby ste sa stali skutočným profesionálom. Mám svoje talenty, ktoré chcem využívať a MyLife mi pomáha, alebo ľudia v MyLife mi pomáhajú upratať tie moje talenty tak, aby som bol lepším človekom, lepším manažérom a lepším obchodníkom. Už teraz možno podaktori z vás cítite, že toto je to práve orechové, že toto je váš moment. Štatistická realita ale je, že iba 30% uchádzačov spĺňa základné kritériá a má predpoklady stať sa členom týmu MyLife. Vyžaduje si to ale odhodlanie a chuť na sebe pracovať. Čo a ako vás naučíme my, ale svoje prečo si musíte nájsť každý sám, respektíve vám ho u nás pomôže nájsť váš mentor. Teraz ale veľmi dôležitá otázka. Čo ste preto ochotní urobiť vy? Vašou prvou úlohou je napísať človeku, ktorý vás sem pozval, a odpovedať mu na dve základné otázky. Čo vás dnes najviac zaujalo a prečo by sme si mali vybrať práve vás? Úprimne vám držím palce pri výberových pohovoroch a verím, že s niektorými sa vidíme v budúcnosti aj osobne.